Ahojte ľudia, ja vás zdravím pri tomto videu, prajem vám šťastný nový rok a dnes si povieme takú trošku temnejšiu tému, začneme a povieme si niečo o záhadných zmiznutiach ľudí, ktoré sa stali presne na nový rok. Bolo 1. januára 2006, keď bol 21-ročný Martin Kelly v Írsku, v malej metropolitnej oblasti v Belfaste. Išiel vonku s priateľmi. Kelly bol na večierku v bare Pac, v krčme v blízkosti prístaviska. Bol v bare s priateľmi, ale rozhodol sa zostať až do záverečnej. Jeho priatelia odišli a Kellyho videli naposledy okolo 7 hodiny ráno. Keď odišiel, už ho nikto nikdy nevidel. Katrin Konert. Katrin Konert z nemeckého mesta Wadewitz mala ako každé 15-ročné dievča svoje tajomstvá. Pre ňu to bol tajný priateľ menom Joachim. Tento muž bol dvakrát starší ako ona. Aj keď nikdy nepovedala rodičom o svojom priateľovi, jej sestry a priatelia o ňom vedeli. 1. januára 2001 Katrin Konert zmizne bez stopy na autobusovej zastávke v malom nemeckom meste po tajnej návšteve svojho priateľa. Popoludne strávila so svojím tajným priateľom v jeho byte v malom nemeckom meste. Povedala rodičom, že bude so svojím najlepším priateľom. Popoludne neprebehlo podľa plánu. Pohádali sa a Katrin išla na autobusovú zastávku. O 19.30 dorazil autobus na zastávku, no Katrin tam už nebola. O 5 rokov neskôr, neznámy telefonát. 5 rokov po Katrinovom zmiznutí jej sestra dostane anonymný telefonát. Volá jej žena, ktorá hovorí po nemecky. Hovor trvá iba niekoľko sekúnd. Volám kvôli tvojej sestre, tej, ktorá zmizla. BMW, čierna a Hamburg. Potom je hovor prerušený. Hovor sa neskôr presmeruje na telefónnu búdku v Norimbergu, viac ako 500 km od mesta, kde žila Katrin. Telefónna búdka sa nachádza v veľkej priemyselnej štvrti v Norimbergu, čo vyvolalo zvesti o možnom prepojení na prostitúciu alebo obchodovaní s ľuďmi. Sam Todd. Samuel Todd a jeho brat Adam sa rozhodli osláviť Silvestra v roku 1984 účasťou na niekoľkých večierkoch v Manhattane v New Yorku. Sam povedal priateľom okolo 1:30 ráno, že sa ide prejsť sám na čerstvý vzduch. Odvtedy ho nikto nevidel. Existuje niekoľko teórií, no moja osobná teória je, že Sam sa vytrhol a utiekol zo svojho stereotypného života. Myslím, že sa mu po úteku podarilo žiť. V San Francisku sú jeho pozorovania, ale mohlo ísť aj o jeho dvojníka. Benjamin Coffey. Na nový rok sa Benjamin Coffey zúčastnil stretnutia s priateľmi, aby oslávili nový rok vo Virginii. Rozprával sa s priateľmi okolo silvestrovského večera a povedal, že ide domov, pretože bol unavený. Nasledujúci deň štátna polícia vo Virginii objavila Benjaminovú opustenú dodávku. Hodinu cesty od miesta, kde bol naposledy videný. 1. januára 2013 polícia zistila, že Dodge bol odstavený na kraji cesty. V dodávke sa našiel Coffeyov pes spolu s mnohými jeho osobnými predmetmi. Odvtedy po ňom nebolo ani stopy. Ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto videa a napíšte mi do komentáru, aké video by som mal natočiť. Už mám pár tipov od vás, ale napíšte mi to sem do komentára. Ja vám prajem pekný deň a nezabudnite dať like, zdieľať a odber. Ahojte.